Tak nezačali sme dobre. Ten zápas, prvú tretinu sa nevedeli vyrovnať. S veľkosťou okoziska, zavodilo dosť problémy v orientácii. Na druhej strane ani sme nemali, myslím, ten pohyb, ani to chcenie tak, ako by sme chceli mať. Pretože sme sa nechali vylučovať, druhá vec bola disciplína. To zase tiež súviselo s tým ihriskom, pretože tým hráčom chýbal ten krok, ten meter, na ktorý sú zvyknutí u nás. No ale ja som si myslel aj tak nakoniec, že keď bol zastavu 3-2, že to otočíme, to zvrátime, ale bohužiaľ strašne veľa šancí sme nepremenili. Domáci podali veľmi dobrý, obetavý, užernatý, emočný výkon a môžeme iba zablahoželať a my sa môžeme pripraviť na pondelok. Ďakujem pekne, pán Kardožový. Máte na Kolmene? No, ja by som z môjho pohľadu takisto získať skalp takého favorita, ako sú Nové Zámky. Ja myslím, že každého hráča je pre mužstvo Humene je myslím veľký úspech a myslím, že každý hráč, ktorý je v základnej zostave Humenu, si musí trošku aj vážiť, že proti takému kvalitnému mužstvu hraje, pretože sa z môjho pohľadu sa už taká šanca proti takému kvalitnému mužstvu vlastne už nenaskytne. Pokiaľ nepôjdeme vyššie asi tak. Sa môžem opýtať, čo očakávate od toho rozhodnutia, ktoré vás čaká v pondelok, tak jeden ako aj druhý tréner. Samozrejme bude to boj na neutrálnej pôde, ale... Tak, rozhodujúci zápas, zohrali sme veľa, mám tu skúsených hráčov na to, aby ten zápas zvládli. Bude rozhodovať maličkosti, budeme dopojiť do brány, možno spravíme zmeny v zostave, uvidíme a ideme jasnými cieľom a jasným cieľom vyhrať. Tréner domáci? No, uvidíme, nemáme taký veľký káder ako Nové Zámky, my takisto zajtra si dáme tréning, nejakú tú regeneráciu a hovorím, uvidíme. Skúsime tak trošku zregenerovať, pripraviť sa svedomito a hovorím takisto trošku, myslím, že to bude takisto bojovný zápas a myslím, že asi rozhodnú asi brankári podľa mňa. Keď sa ešte môžem opýtať, posledná 5 minútovka tohto stretnutia, samozrejme hostia mali tú, ako to sa hovorí, územnú prevahu, mali tie šance, chceli vyrovnať, ale posledná 5 minútovka Humenčania zatlačili vaše mužstvo a nedali vám šancu de facto ani k tomu power play, lebo nebola tá možnosť. Áno, to sme zahrali veľmi zle, ja som navolal hráčov, aby skúsili tam spraviť pásmo, zašlapnúť buk brankárovi, aby tam dorazili, tie bránky to zvládne, aby sme zobrali výchový čas, prázdnu bránku, aby sme zvali brankára. Žiaľ, hrali sme to zle, obrancovia boli na jednej strane ihriska, útočníci na druhej, sa to preházovalo, Humenčania boli v strede, tak tí chodili do protiútokov, takže to sme nezahrali sme to dobre a tam sa patrilo prerušiť hru, upokojiť to, chytiť ten puk za našu bránu, doniesť ho tam nastreliť, tamto zašlapnúť a poprípade od dva brankára skúsiť nejaké puny dobre, ale odohrali sme to veľmi špatne. Ja poviem takto ešte k tej záverečnej 5-minútovke, hlavne to publikum asi aj hnalo tých Humenčanov, vašich hráčov na ľadovej ploche, k tomu, že to vydržali a ten výsledok udržali vlastne 3-2, čo je pre nás víťazstvo. Tak určitým spôsobom je to fakt, aj napríklad aj u nás, aj v Nových Zámkoch je viac menej v 3. 6. rámcovstve je publikum, ale jedno, čo si cením, že fakticky si zachovali v tých takých rozhodujúcich chvíľach takú chladnú hlavu, pretože 3-2 potom boli také tam momenty, že každý sa dá ten rozhodujúci gól, a tá disciplína trošku pri tom, aby som povedal, zaťaží nasadení a tak trošku vypína, je každý unesený to hrov, ale myslím si, že chlapci boli pomerne disciplinovaní, bojovní, ako pán kolega povedal. Ešte sa opýtam poslednú otázku, stav 3-0. Pre vás samozrejme isto stav nepriaznivý, alebo 0-3, ale dokázali ste to za minútu nejako dva góly kontaktné a boli ste psychicky na koni, takže za stavu 0-3 si isto zbrania neskladal. Nie, tak to je hokej. Ja som vedel, že my máme tie šance si vytvoríme, ja som vedel, aký mám káder a ja proste nezačali sme dobre, ja som vedeli sme, do akého prostredia ideme, vedeli sme, že sme na východe, kde to je iné, kde diváci učia, robia tlak na nás, na brankára, sú to mladí chlapci, dobre korčulovali, takže my sme čakali, že takto to bude. Akurát sme dostali góly, ktoré sme nemali dostať úplne v oslabení, ktoré sme nemali mať, pretože sme sa mali vyvarovať tých vylúčení. Ale ja som vedel, že jeden gól to otočí a nakoniec skoro ten jeden gól spravil ten obrat, no ale neprišli ďalšie. Škoda, že prišla tá tretina druhá, že tá prestávka prišla. Možno. Humenčania prehrávali v Nových Zámkoch, dvakrát vyrovnali, potom sme tam dostali tie 2 góly na 2-2 na 2-4. Tu sme doma vyhrávali 3-0 s favoritom, čiže dobrý vstup, ako sa hovorí, za tú polovicu zápasu. Tak, ono sa vraví, že dobrý vstup, ale hovorím, všetko je o tom, my
buďme si otvorení, nemôžeme voči novým zámkom otvoriť. Poprvé, kvalitatívne, čo sa týka kádra, fyzicky a tak ďalej, skúsenosť odohraté, ja som to už x raz spomenul, Matúš je veľmi skúsený mužstvo. A myslím, že každý si cení to víťazstvo nad tými zámkami. Hovorím, tam vznikli tie momenty po našich chybách, viac menej, no jasne, a taký kvalitný super, jak sú nové zámky, tam možno, ja to je môj názor, pokiaľ by ten druhý gól padol skôr, možno by to bolo trošku iné. Pretože viac menej tam chýbali 5-6 minút do konca tretiny, takže jasná vec, že to disciplinárnosť a húževnatosť, že sme ten výsledok udržali, jasne. Čaká vás zápas ešte v Molke, alebo budete? Nie, tušíme, pretože kde sme kone, áno, my sme avizovali, že proste toto je naša priorita, máme rozhodujúci zápas v pondelok, dali tam variantu, že keď bude 2-0 pre jedného alebo pre druhého supera, že sa berá v nedeľu 1-1 a raz sa pondelok, takže balíme, ideme domov a pripravujeme sa na pondelok. Ďakujem.